Novomeščan Pavol Fleischaker aj počas náročného roku 2020 reprezentoval naše mesto a celé Slovensko na majstrovstvách Európy juniorov. Kvôli opatreniam spojených s ochorením COVID-19 však bola príprava oveľa komplikovanejšia. Bolo to ťažké, ale chodil som aj na sparingy, aj na štvordňové kempy do Bratislavy, do Dedinskej Novej Vsi, a tam som sa pripravoval s kvalitnými borcami. A keďže boli sprísnené opatrenia, tak musel som aj doma stále trénovať, stále behávať. Nebolo to také jednoduché. Majstrovstvá Európy v bulharskej Sofii prebiehali za veľmi sprísnených podmienok a novomestskému boxerovi chýbala aj atmosféra od fanúšikov. Počas nášho pobytu vlastne v Sofii tam nastal lockdown, takže tam to bolo strašne sprísnené. Neboli tam žiadni diváci a do haly, kde sa boxovalo, sa išlo iba cez kartičky a mohol tam ísť iba boxer a tréneri. Boxoval som vo váhe 60 kg proti superovi z Litvy a podľa mňa som boxoval dobre, ale na supera som nestačil. Podľa mňa bol presnejší. Tomu to vyhralo. Aj napriek nepriaznivej situácii mladý slovenský reprezentant pokračuje v napredovaní. Mám plán, plán je stále sa udržovať vo forme a keďže tento rok neboli majstrovstvá Slovenska, presunuli sa na budúci pol rok, takže budúci rok budú dvoje majstrovstvá Slovenska. Mám plán ich obidve vyhrať. My veríme, že sa plány naplnia a mladý novomestský boxerista si pripíše v novom roku na konto ďalšie víťazstvá. David Svitač, Televízia Pohoda.